každý na tomto svete si nemôže pomôcť, ale pácha hriech s telom. Ľudia neustále hrešia svojim telom a zomierajú na svoj dlhoročný hriech. Pretože žijeme vo svojom tele so všetkými svojimi slabosťami, nemôžeme si pomôcť a hrešíme. Ježiš svojim krstom zmyl všetky hriechy sveta. On nielen umyl naše hlavy a tela, ale aj naše nohy. Teda všetky naše budúce hriechy. Toto je evanjelium znovuzrodenia z krstu Ježiša. Po Ježišovom krste Ján Krstiteľ svedčil: hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Mali veriť, že všetky hriechy sveta boli zmyté tým, že prešli na Ježiša počas jeho krstu. Kým žijeme v tomto hriešnom svete, nemôžeme si pomôcť, ale hrešíme. To je zrejmá skutočnosť. Vždy, keď sú naše slabosti tela, musíme si pripomenúť, že Ježiš zmyl všetky naše hriechy a všetky hriechy sveta prostredníctvom evanjelia o odpustení a zaplatil za ne svojou krvou. Mali by sme mu z celého srdca ďakovať. Vyznávajme s vierou, že Ježiš je náš Spasiteľ a Boh. Chváľte Pána.